aké doklady sú najdôležitejšie skontrolovať pred kúpou nehnuteľnosti z druhej ruky v Španielsku. Je to tzv. Nota simple, jednoduchý výpis, čo je dokument, ktorý obsahuje základné informácie o nehnuteľnosti z verejného registra. Tento dokument je prehľad o právnom, poskytuje prehľad o právnom stave nehnuteľnosti, vrátane toho, kto je vlastníkom nehnuteľnosti, čo obsahuje, či obsahuje právne obmedzenia a katastrálne údaje. Ďalej si od predávajúceho treba vyžiadať tzv. IBI alebo potvrdenie o uhradení ročnej dane za nehnuteľnosť. Som Eva a už mnoho rokov pomáham klientom z rôznych krajín nájsť si svoju nehnuteľnosť v Španielsku. Ak máte záujem o viac informácií, obráťte sa na mňa a pomôžem vám vybrať si svoju vysnívanú nehnuteľnosť. A nezabudnite ma sledovať. Adiós!